Ľudia, ideme si pustiť videa, smiešné videa, part 2. Keby ste chceli part 3, dajte na toto video 11 lajkov a bude part 3. Ja to nebudem zdržávať, tak ideme na... Čo tu máme? Takú holú ženu. Či neholú, čo má holé vlasy. Bro. Máme nejakého typka, čo je na lodi a spadol do vody. Bro. Máme tu zas nejakého, čo mu spadlo meso. Bro. Dajte mne odber, nejem. Oh my god, no. Hell no, bro. Čo tu máme? Ženu alebo chlapca a spadol na... Čo je, bro? Je dievča zás a vpadol chlapec. Bro. Zase tu máme chlapca a... Tam to neviem vysvetľovať do prdele. Reklama! Čo tu máme? Takého kustého typka. A čo je, br... Spadla. Dievča spadla na stole. Nemá sa jen na stole. Alebo neviem, čo stalo. Tak. Na kameru. Tu máme... To čo bolo? Máme tu nejakého chlapca, ktorý vystrašil babu. Máme... nech sa to volá. Máme, tiež neviem, nejaká bro a spadla. Dievča spadla. OK. Bro. Hell no. Ho ho ho. To by som nechcel. 7 cheeseburgers? No nic. 7 hranoliek? To neviem, čo to bolo. Čo je? Foj. Čo je? Bro. Fuj. Bylo to? A teraz padne. Dobre. Bro, to čo je za mal... Bro! Oh my god. Oh, okay. Ew. Fuj. Čo bolo? What the crap? What the...
Spadol do vody. Čo je? Ty... Nemôžem video dotočiť, please? To... OK. Dáme posledné 3 videá a končíme. OK, čo tu máme? OK, a wow. Ľudia, pre toto video by to bolo už všetko. Keby ste chceli pokračovať, hovorím like, 11 lajkov, podporíte ma a čaute.